Písal sa rok 1815 a na vzdialenom ostrove v Indonézii sa s ohlušujúcim hrmotom prebudila k životu mohutná sopka Tambora, ktorej gigantický výbuch vychrlil do atmosféry také obrovské množstvo prachu a popola, že tieto temné mračná postupne zahalili celú planétu a navždy zmenili klímu aj v tých najzapadnutejších kútoch Európy. Nikto z obyvateľov horských Kisúc vtedy netušil, že výbuch na druhom konci sveta spôsobí jav, ktorý sa do dejín zapíše čiernymi písmenami ako rok bez leta, pretože nasledujúci rok 1816 priniesol namiesto hrejivých slnečných lúčov šokujúci chlad, keď uprostred júla a augusta mrzlo a na polia padal studený sneh. Zúfalí roľníci s hrôzou v očiach sledovali, ako im priamo pred chalupami hníje nedozreté obilie a zemiaky sa v premočenej zemi menia na nepoužiteľné blato, čo pre chudobný kraj znamenalo rozsudok smrti a začiatok jedného z najkrutejších hladomorov, aký kedy postihol toto územie. Následky tejto prírodnej katastrofy sa naplno prejavili v roku 1817, kedy cintoríny v Čadci a okolitých osadách nestíhali prijímať nových neboštíkov, pretože úmrtnosť stúpla na desivé čísla a len v samotnom mestečku vtedy zomrelo vyše 325 ľudí, čo bol viac než trojnásobok bežného počtu pohrebov. Hlad bol taký neznesiteľný a všade prítomný, že sa v historických prameňoch zachovali svedectvá o tom, ako zúbožení ľudia v extrémnej núdzi strácali ľudskú dôstojnosť a boli nútení jesť varenú trávu z lúk alebo drvenú kôru zo stromov, len aby aspoň na chvíľu oklamali svoje prázdne žalúdky. Archívne dokumenty ukrývajú aj mrazivý list obyvateľov obce Zákopčie, ktorí s plačom opisovali, ako museli vlastnými skrehnutými rukami vyhrabávať zamrznuté klasy obilia spod snehu, čo nám dodnes pripomína, aký neuveriteľne ťažký a krehký bol život našich predkov, keď sa proti ním postavila nespútaná sila prírody.